Priatelia, vítajte v Brestove. Toto je môj domov. Stojíme na pozemku, ktorý môže byť vašim domovom. Megarealitná kancelária pre vás pripravila takýto pozemok, ktorý je 17 metrov široký, 70 metrov dlhý, vpredu prístupová cesta, vzadu potôčik. Chcete vidieť viac? To vám ukážem za chvíľočku. Takže priatelia, keď vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Ja ako rodený Brestovčan vám tento pozemok môžem len a len doporučiť. Budem sa tešiť na spoluprácu. Pekný deň.